Vítajte na dnešnej hodine. Dnes máme 20. augusta, rok 26. Je štvrtok, takže cvičíme pomôckou našim pilates ručníkom. A dnes je pre mňa taký výnimočný deň, pretože dnes mám narodeniny, dnes mám 55 rokov. Takže neviem, ako ten čas ubehol, pretože ja sa stále cítim na nejakých 35. Verím, že aj vy spolu so mnou. A že pilates nám k tomu len pomáha aj znižovať ten fyzický vek. Takže máme päty pri sebe, špičky od seba, chodidlo na 3 bodoch. Ako si to viem úplne jednoducho, úžasne načítať, keď pripíchnem palce na nohách, tak vnímam, či to chodidlo je položené na tých 3 bodoch, alebo nie. Položím palce na nohách, jemné kolena, ťah, ramena, lopatky, hrudný bod a pilates ručník máme na polovičku. Zárolím ramena, pritiahnem lopatky k sebe a napínam pás a lakte sú otočené k sebe. Tu mám nádych a výdych, idem pilates ručníkom dole a ten vnútorný výťah ťahám hore. Čiže zapájam tie hlboké svaly. Nádych a výdych. Nádych, výdych. Nádych, výdych. Nádych, výdych, nádych, výdych, nádych, výdych, nádych, výdych. Tuto podržím, otáčam sa. Nádych a výdych. Nádych, výdych. Nádych, výdych. Nádych, výdych. Výdych, výdych, zatlačím. Opäť idem dohora, nadýchnem sa a idem pážami nad hlavu. A tu sa sústredím na svoj hrudný bod, aby som ho ťahala ku chrbtici. Nádych, výdych, nádych, výdych, nádych, výdych, nádych, tuto podržím. Vyťahujem lopatky a zatiahnem lopatky. Ukloním. Nádych a výdych. Nádych, výdych. Nádych, výdych. Nádych, výdych. Nádych, výdych. Výborne. Opäť otáčam sa okolo vlastnej osy. Nadýchnem sa a vrátim. Páže máme stále nad hlavou. To je dôležité pri tomto cviku, aby ste páru mali stále smerovanú ku mne a otáčate sa v pás. Tak krásne vyťahujeme tie hlboké svaly. Sa hovorí v SM systéme, že svaly máme v tele ako takú špirálu postavené. Výborne. Dlhé páže, stále tie lakte do strán, až tak uvoľním a vytrasiem všetko napätie do podložky, všetok stres ide do zeme. Zarolujem. Nadýchnem sa a výdych. Nádych,